Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je cérou času. Televízia ZVTV. televízni diváci, vítajte v dialogoch ZVTV. Dnešným hosťom je predseda Slovenskej národnej strany, pán Andrej Danko, vítajte. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste si našli čas a by som išiel rovno in media res. Keď sa dostanete do parlamentu, bude tam ešte jeden z toho žiar ďalší? On bude tam na devíne dvakrát väčší a keby som vedel, tak som povedal raz, že to tam tak capnem, pretože všade vo svete je to normálne ale na Slovensku okolo toho bola polemika a nie som na to hrdý, že sa to podarilo. Výborne, výborne, áno. Ja, ja, som mal možnosť zažiť aj vo Švajčiarsku, aj v Spojených štátoch, aj v Kanade. Všade sú hrdí na svoje zástavy, všade sú vyvešené perfektne. Pred tými ústanovy no, s si, si aj pamätáte obdobie, ja pamätám mojho starkého na dedine, kedy proste pri štátnom sviatku to bola česť vtedy Československá zástava, však sme žili v Československu a na tej dedine v každom dome tá zástava bola. Ja nevidím dôvod, prečo by sme si aj my nepripomínali štátne sviatky Zastavou. Viete, že ja k štátnym symbolom mám úctu. Aj vo foaji Národnej rady som zriadil čestnú stráž počas rokovania, čo je normálne všade vo svete. Strážia tam štyri štátne symboly a tú zástavu som považoval za samozrejmosť. A taká pikoška, ja som tam dal zabetonovať jednu kapsulu, že nech boh varuje každého, kto tu zavesí inú ako slovenskú zástavu. Je to asi 2 metre pod tým stožiarom a naozaj ani sekundu o tom... Nemienim diskutovať, že takisto žiar by mal byť aj na Spiskom hrade, aj na Devine. A podľa mňa mali by sme zaviesť aj a, tú tradíciu, najmä keď nás Brusel valcuje, aby sme si štátne symboly, osobitne štátnu zástavu, pripomínali. Sú národy, ktoré majú aj štátne sviatky, kde oslavujú svoje zástavy a nesmieme dovoliť, aby nám niekto na to siahal. Nedaj Bože, aby tam šialenci ako kolár sú líg vešali zástavy LGBTI. Mm. Ďalšia otázka tiež podobného charakteru. Ak by ste sa dostali do parlamentu, bude ďalej fungovať doktrína, že Rúska federácia je náš nepriateľ? Ale to je totálna anarchie, šialenstvo. Tak pozerajte, bol tu Zelenský, mimochodom to bolo úplne trápne, keď prezidentka ukázala, že nepozná nič ďalej za pezinskou skladkou, pozná len... Bratislavu okolie. Ja som ju často kritizovala a osobitne vtedy, keď tu bol pápež, pretože sme veľa urobili počas vzťahov, aj keď sme mali šéf osobitne s Vatikánom, na to, aby Slovensko bolo dobre vnímané. A ja si myslím, že pápež nemal byť na Luníku a mal byť v levoči. Po druhé, prezidentka vôbec nemá Pojem to je proste dievča vystrihnuté z katalógu, z ktorej urobili prezidentku, naliali do nej peniaze a ukázala, že prvýkrát mala tlačovú besedu, kde nemala poradcov a rovno také fopa, pretože po milici s vojanmi, alebo vajanmi, ak ich nazvali, je totálne fiasko. Je unavená, zničená, pretože na tú funkciu nebola pripravená. Každého, kto chcel byť prezident, ako pišta harabín, alebo im robereš zvalcovali, skriminalizovali. Sám som toho bol obeťou, pretože viete, že v prieskumoch bol prvý Miro Lajčák, ja som bol druhý. Vytvorili denigen Gen a jej sponzory. Mimochodom tí istí pr istí, ktorí robili PR pre prezidenta Pavla. Tým istým mm. spôsobom, ako vytvorili aj moldavskú prezidentku, ale aj Zelenského. To je ten istý manuál, Čím väčší motak je na čele štátu, tým je lepšie a každého iného treba kriminalizovať, diskreditovať, zosmiešňovať. Keby sme my mali také PR z denníka smečka, aktualit, tak by sme mali iné percentá aj my v opozícii. Áno, áno, ja, ja, som, to, ja som to pozoroval už po, počas tej kampane. Tam to bolo jasné. Keď ja... Mistrig odstúpil, uznajte sám, potom zahádne predal 4 mesiace za 8 miliónov eur firmu to jednoducho bolo veľmi zvláštne. Sťastie. Že... No jasné, ale už dovtedy nalial 800 tisíc eur do kampane, nikto sa nepýtal, že či pán mistrik je tak bohatý, že mohol tie peniaze hodiť do Dunaja. Ale nechcem sa vrácať do minulosti. Máme tu nový symbol Korčoka. Už im nevadí, že mal na starosti ako štátny tajomník predsednictvo Rady Európe. Tam mal kauzu agentúra Anka. To kritizovali, som zvedavý, čo s tým bude potom ďalej. No takže nám idú nového Ibermenša ukazovať, to bude korčok, do ktorého nalejú peniaze, ale ja verím, že ho zvalcujeme s opozíciou, že vytvoríme taký opozičný blok a takého kandidáta, ktorý bude vedieť rozdiel medzi vojanmi a Gabčikovom. Otázka, či budete mať toľko peniazy, ako mali oni? To nie je o peniazoch. Dneska je ten národ tak nahnevaný a vidí, čo sa tu deje. Veď nie je predsa možné, aby tu Zelenský chodil a aby otvorene predstavitelia štátov ktorí ho kritizujú ako prezident Bulharska, s ktorým som aj ja rokoval a poznám ho, skúsený politik, aby bol valcovaný za názor, že pre Boha neblbnite, ak Ukrajina vstúpi do NATO, tak nám hrozí vojnový konflikt. Ako je to jeden špinavý biznis so zbraniami, všetky staré zbranie sa chcú vyviezť na Ukrajinu, to im je úplne jedno, pretože veď vieme, že odviedli tam staré Leopardy. Mimochodom, keby ste videli, na zahorí je prvý kus tanku. To je Leopard, slávny nemecký. To je taká haraburda, že ho môžeme dať do muzea SMP. My sme vyviezli bojové vozidlá, ktoré sme zrekonštruovali. Vyviezli sme s 300 funkčné Migy. A samozrejme, jediný cieľ, a dnes to vláda potvrdila, kupovať americké zbranie, hlava, nehlava, štvorkolky napríklad, ktoré Slovensko vie vyrábať. My sme mali pripravený model tak ako na osemkolky aj štvorkolky, pretože aj v prípade konfliktu predsa, ako chcete riešiť logistiku dovozom čohokoľvek zo Spojených štátov. Takže ten biznis je jasný, Globsek to podporuje, však žije z toho špinavého kšeftu všetky staré zbranie z východných štátov, najprv staré sovietské a teraz čisto pro západné kupovať. Nedaj Bože, aby sme sa pokúsili to vyrábať doma, ako bola naša ambícia osemkolky. Mimochodom, vtedy nás kritizovali za cenu a na to kúpilo 25 drahšie. Takže, tak ako sa verejne pýtam, keďže nám tlačili aj lietadla a zabranili sme tomu, pretože ten tlak bol na našu stranu, aby sme vlastne lietadla nekúpili, aby sme odovzdali letiska vlastne Spojeným štátom americkým, aby oni nás chránili aj náš dušný priestor, aby sme za to platili. 2,5 tisíc ľudí mimochodom je napojené na našu letku, takže to rozhodnutie nebolo ľahké, ale dnes Spojené štáty nám dlžia dosť peňazí za to, že meškajú s dodávkou. Vlastne my sme kúpili za fixnú cenu 1,6 miliardy 14 lietadiel. Dnes ich vieme predať takmer s dvojnásobným výťažkom, pretože Bulhári kúpili za 1,4 miliardy 8 lietadiel. Takže tých otázok je veľa, ale ten chaos, anarchia, bordel a to poklonkovanie sa Bruselu a Spojeným štátom, ja verím, že po 30. septembri skončí, pretože viete, ono je to tak. Ak sa im zopriete, urobia z vás uh, idiota, alebo vás kriminalizujú. Vidíme, že Orbán je podľa Európskej únie najväčší korupčník, pretože sa im spiera. No ale Orbán získal napríklad od Gazpromu odklad splatok na plyn a mnohé iné veci, ktoré sú benefitmi pre Maďarsko. A dnes som ho videl podávať ruku Bidenovi, Peter Siarto zase podáva ruku Putinovi. No tak sa to má robiť, aby proste ten národ sa mal najlepšie. Ja stále hovorím, že kašlite už na to, či západ, východ. Každý na nás s prepačením z vysoka kašle. Ale my musíme sa starať sami o seba. A ak je niečo dobré zo západu, kúpme. A ak je niečo z východu, kúpme. Ale ak sú lacné súroviny z Ruska, tak sme idioti, keď to budeme kupovať cez nemecký Nord Stream za nemecké ceny. A Nemci budú bohatnúť len preto, aby každý pristahovalec sa tam mal lepšie ako človek, ktorý tu drhne. Maďari sú šikovní, ja som si to všimol, pracoval som ako ekonomický diplomat v Číne a tam nikto, nikomu sa nepodarilo vyvážať mesto do Číny, pretože s tým sú dosť veľké problémy s kontrolami, ale Maďari podpísali zmluvu na rýchlovlak, ktorý chodí 350 km rýchlosťou medzi, medzi Belehradom a Budapešťou. A okamžite začali vyvážať a nie meso. len to, viete, Takže je ja, veľmi mudrá politika. Ja vám dám príklad. Nie raz som zobral delegáciu slovenských podnikateľov do Moskvy. Vytvoril som bilaterálne väzby, však podarilo sa tam etablovať niektoré podniky. A ja stále hovorím, že Slováci pre Boha nebuďme hlúpi, veď Nemci a Francúzi tam ďalej podnikajú. Najviac firiem v Rusku podniká nemeckých. To je 20% podielu. A sú to obrovské spoločnosti. Nikto odtiaľ neodišiel. A samozrejme, že tí Nemci a Francúzi by boli najradšie, keďže najmä Francúzi stratili kolónie, aby našli motákov, čo na nich budú robiť. Takže si vytvorili východný systém, stanovujú nám platy, chcú nám dodávať e, suroviny. Nemci nám budú dodávať a dodávajú plyn e, vlastne cez Nord Stream za ceny, ktoré diktujú nemecko-ruské firmy. Bol tu Macron, ak ste si všimli, hovoril o nejakom dizajne jadrového paliva, len my vieme, že to je vlastne len... E, ruské palivo, ktoré oni budú obratom predávať nám. Takže Francúzi budú na nás zarábať na jadrovom palive, Nemci na plyne. Do toho tu máme obchodné reťazce, čo nám stanovujú potraviny. No a tú drzosť Nemcov som zažil, pretože ale treba povedať, že to nie je drzosť obyčajných Nemcov, hmm. lebo Nemci samotní obyvateľia sú nasratí na tých pristahovalcov a nie sú stotožení s tou politikou. Ale ja som zažil drzosť nemeckého prezidenta Steinmeiera, keď som sa vrátil z Ruska a mi povedal, že na čo tam chodím, nech sa sústredíme na výrobu, že Nemci majú dobré vzťahy s Ruskou federáciou. Takže chcem vám povedať napríklad, mali sme možnosť podielať sa na výstavbe logistického centra v Egypte, Slovensko. Hmm. Maďari boli tak šikovní, že sa na tom podielajú. Viktor Orbán robí aj veľa zahraničných investícií. Ja mám veľký a dobrý vzťah s Petrom Siartom. To znamená, aj teraz som bol v Budapešti, snažím sa pozrať, ako to Maďari robia. A keď Boh dá, tak 1. októbra niektoré veci vieme z Maďarska. Aj také systémové veci, napríklad vyplácanie dávok cez obecné úrady investície do športu, systémové veci, ktoré Maďari robia, aby vytvorili systém. Lebo je choré, že napríklad aj pri výstavbe diálnic táto vláda ani len kilometr diálnic nenakreslila a sme sa zadlžili o 12 až 15 miliard viacej. Peniaze nevieme, kde sú. Teda už postupne zistujeme. Už zistujeme, keď nastúpil odor. Tak ano, zrazu, tak... zrazu, sme boli zadlžení. Áno, ale tak viete, keď si kolár dá svojej frajerke kšeft, Predstavte si, že by Andrej Danko dal bývalej partnerke na jej firmu štátnu firmu, ktorá bola podomňou. Tak on dal Slovensku správu ciest do budovy svojej frajerky s nájomným cez milión eur na 10 rokov. Tak uh, viete toto rodinkárstvo. Alebo Sulik si zoberie dceru do Dubaja, tam prechlastajú milión a ešte urobí zmluvu na drzovku uh, medzi ministerstvom a jeho dcerou. Uh, alebo... Matovič dá svojmu kamarátovi v Trnave nákup testov. No všetko toto ich dobieha, ale toto sú presne tie rozhádzané peniaze. Tvrdili, že špajza je prázdna a rozhádzali aj tú špajzu a ešte aj požičali. A diálnice, nemocnice, ni nevidíte nič, čo postavili, len kokcu. E, proste, ja som povedal, že tá filozofia musí byť, že Sulik, Matovič, kolár sa nesmú dotknúť vlády. To nehovoriať o iných škandáloch, aj kolára. A progresívcov musíme zastaviť. Takže ja verím, že taká vláda vznikne. Držíme palce. Ja si myslím, že tá vaša myšlienka spájania tých pronárodných strán bola vynikajúca. Ja pretože... som chcel aj Fica presvedčiť a mm -hmm. aj Petra Pellegrini. Ja som robil na tom, že poďte, neblbnite, hej, komunikujte. Pozval som aj Fica na senos. Mm -hmm. Peter Pellegrini prišiel potom, lebo on s Ficom nemá dobrý vzťah, ale predstavte si, že by sa podarilo vytvoriť také Slovensko je právo a spravodlivosť, alebo slovenský Fides, že by tam boli tí lídry. To sa mi nepodarilo a bola moja povinnosť, keďže sme mali okolo 4%, pozerať aj na tie menšie strany, ktoré by mali problémy s kampaňou, alebo aj na osobnosti, ktoré tu vyrástli. Pretože vy nemôžete ignorovať ľudí, ktorí dnes majú sledovanosť ako Rudohuliak, Tomáš Taraba, alebo majú aj svoj príbeh ako Roman Michielko. To všetko som povedal, že dobre, tak nemusíte voliť Andreja Danka Kruškova, tak si vyberte na tej kandidátke meno, ktoré sa vám páči, ale prestante sa hádať, lebo keď sa tu budeme hádať, tak jediný, kto sa bude tešiť, je na západe proste e, bruselský úradník. A oni sú naučení riadiť kolónie z minulosti. To sa niekto z toho smeje, ale oni hovoria, že konflikt je nevyhnutný pracovný prostriedok na ovládnutie kolóny ešte od čia starého Ríma. Takže oni vedia, že keď sa my tu budeme vadiť, o to lepšie sa im tu bude robiť s takými panákmi, ako tu bol Heger a Matovič, čo chcú.